Ja som ti to nechcela hovoriť do telefónu. Dobre. Môžeš. Ja som si myslela, že si tu na fare sám. Áno, aj som bol, ale potom som sa začal venovať samaritánstvu. No tak to je dobre, to je dobre. Aspoň tu máš niekoho pri sebe. Ale aj tak by som bola radšej, Bohuško, keby si tu mal osoby opačného pohlavia. Mami, zmier sa s tým, že sa to nikdy nestane. Rozhodol som sa inak. Povieš mi, prečo si sem prišla? Ale aj tak sa neviem zmieriť s tým, že už nikdy nebudeš mať deti. Mami, je to moje poslanie. Povolal si ma k sebe sám Boh. Aha, tak kvôli tvojmu Bohu si sa na nás vykašľal, hej? Na svojich rodičov. Prestan sa ku mne správať vydieracky. Cti otca svojho i matku svoju, to hovorí aj ten tvoj Boh. Nie? A prosím ťa, nezvyšuj na mňa hlas. Dobre, prepáč. Odpúšťam ti. Teraz mi povieš, prečo si sem prišla? Kvôli tvojmu tatovi. Podvádza ma. Áno, našla som ho s inou v našej manželskej posteli. A čo robili? No čo asi robili? Čo asi? Hrali domino, nie? Pane na nebi. No, tak som sadla do auta, letela som sem za tebou. Potom som dostala ten prekliatý defekt. No, ja už naozaj nevládzem. Ty tu na mňa kričíš. Prepáč, ja som nevedel, čo sa stalo. Nie, urobila som asi chybu, že som sem prišla. Nie, a kam by si namýšľa, než za mnou? A ako, môžem tu zostať? Ale, mami, samozrejme. Áno. Ďakujem, Bohuško. Bože, chúďa žieňa. Neboj, Julo ťa ochráni. A ukáže ti, čo je skutočné šťastie.